Takže vitajte chlapci a dievčatá. Teraz si tu ukážeme Ant Surviving. Takže toto je mravcové prežitie. Tu by mal byť jeden mravec v tomto ostrovčeku. Počkať. Tu je. No, tu je. Tam stojí, sedí, neviem čo robí, chodí. Tá sa volá štvorka. Dvojka zmizla, bola aj v tomto a teraz ideme sa kúknúť na toto. Na civilizáciu, hej. Takže v civilizácii sú tieto dva mravce ešte aj viacej na strome. 1, 2 a viac, dobre. To by asi... Ešte to nie je všetko. To je mravec, ktorý sa volá Bruno. A ešte... Počkať, nenašiel som náhodou šišku? Áno, šišku som našiel. Tam ten mravec, čo vidíte teraz, tak sa volá Šiška. Ďalej, Fero by mal byť tu. Áno, je tam Fero. Ďalej, Patrik ešte, toho som dlho nečekol. No, Patrik asi utiekol, ja neviem. Vypadá to tak. Alebo Patrik sa nepresťahoval? No, neviem. Je veľká šanca, že utiekol. Nero, ten utiekol na tyči. Nevidno nič a asi je to všetko. Ešte tu je pár fotografií od tých survivalu. Počkať. Tu je dažďovka inak, ktorú oni zabili. Boli tu dve mravce. Tá, ktorú vidíte chodiť, sa volá štvorka a väčšia bola dvojka, ale dvojka záhadne zmizla. Neviem ako. Inak toto je tyč, na ktorú som ju nalákal. Počkať. Áno, toto je tyč, na ktorú som ich nalákal. A ešte čo? Neviem. Hoci čo, ešte Fera ukážem. Není tam Fero? Neviem povedať. Ani nepoviem. Tak, to by asi malo byť všetko pre toto video. Ešte pár fotografií. No to nie sú fotografie, to sú vnímačky na mravce. Počkaj, na šiške. Dačo robí. No, pre týchto som tu nedal meno, ale dal som pre niektorých. V civilizácii som nedal. No tak čo sa stalo? Počkať, ja by sa neutiekli, bože môj. Dobre. A neutiekli asi. 1, 2, 3, 4 vidím. Dobre. To asi malo byť všetko. Dovidenia.